Trnave sa od čtvrtka do nedele koná už 26. ročník medzinárodného turnaja v tenise na vozíku Slovakia Open 2019. Na dvorcoch tenisového centra Empire sa predstaví 18 hráčov, medzi nimi aj slovenská dvojica Marek Gergely a Tomáš Masaryk, ktorá bojuje o účasť na paralympijských hrách 2020 v Tokiu. Je to turnaj, ktorý je zaradený do kategórie CS2, takže zišla sa silná konkurencia z celého sveta, športovci zbierajú body na Tokio. Najvyššie nasadeným hráčom turnaja bude Adam Berdyševský z Izraela, aktuálne 33. hráč sveta. Na nedávnej tlačovej konferencii Slovenský paralympijský výbor a tenisové centrum Empire Trnava podpísali spoločné memorandum o spolupráci. Nadviazali tak na obdobie, ktoré trvá už od roku 2012, kedy Trnava poskytla tomuto turnaju nový domov so skvelými podmienkami. Všetko majú na jednom mieste. Majú tu ubytovanie, v podstate môžu ísť na izbu po každom zápase, osprchovať sa, proste ten komfort je perfektný, kdežto na iných turnajoch je to, že hotel je 10-20 minút, pol hodina cesty autom, autobusom alebo transportom. Toto majú všetko na jednom mieste. 26. ročník Slovakia Open sa vracia aj k tradícii úspešných VIP turnajov. Ten tohtoročný sa odohrá v sobotu 15. júna. Od 9. do 17. môžete prísť denne povzbudiť Slovákov. V sobotu a v nedeľu sú naviac na programe aj semifinále dvojhier a finále štvorhier. A v nedeľnom nájdete finále dvojhier. O priebehu celého turnaja a výsledkoch vás budeme informovať v budúcom spravodajstve televízie Vega.